Ja si myslím, že mladým ľuďom by to stačilo. Takéto bývanie, čo im to chýba. To je ako panelák, dá sa povedať, hej, štvorizbový a nestačí. Štvorizbový panelák pre 5-člennú rodinu. Úplne. A dvorík a všetko. Súkromný. Som si vytvoril tu môj koníček krásny, životný a som si ho zateplil. Poďte pozrieť. Jedna táto vec, 2,5 hodiny pieck. A teplota ako hrom. A elektrikou nekúrite potom? Nič. Jedna táto 2,5 hodiny bez prachu, bez dymu, bez všetkého. A bez popola. To zhorí všetko. No pretože si dokurujeme drevom, drevom. Tak je rozdiel platiť v paneláku 300 € mesačne a je rozdiel zaplatiť tu za elektriku 50 € mesačne a plus 2-krát do roka vodu po 30 €.